viem si kúpiť byt aj z pohodlia domova, alebo musím niekam vycestovať? Asi 90% klientov mojich som nikdy nevidela naživo. A nikdy v Dubaji neboli a predpokladám, že ani nebudú. Aké sú také tie kritériá, ktoré by mal sledovať? Sledovať developera, alebo vieš, môže toto nejak mi ozrejmiť? Jednoznačne, čo je kľúčová a veľmi dôležitá vec, na ktorú by sa mal ten investor sústrediť, je zvoliť. Teraz je to vyzerá byť, že všetko je super, ale čo ak by som chcel predať taký byt? V Dubaji sa žiadne dane neplatia. A vieš nehnuteľnosť predať už po zaplatení prvých 35 až 40% z ceny. Investovanie do nehnuteľností v poslednej dobe získava čoraz viac prázdnivcov. Ja som si pozval do tohto podcastu expertku na realitné investície v Dubaji, Natáliu Švarbovú. Natália, vítaj. Ďakujem za pozvanie a teším sa na tieto diely, čo nám prinesú, čo nové možno odovzdáme sledovateľom, čo možno nevedia, chcú sa dozvedieť. Prečo som si pozval Natáliu? Je to z jednoduchého dôvodu. Na tomto kanáli sa venujeme témam investovania a investovanie do nehnuteľností zapadá do tejto stratégie. Ja som Marek Bohunický, zakladateľ Bistro Investora a dnes sa teda pozrieme, akým spôsobom nadobudnúť prvú investičnú nehnuteľnosť. Tak poďme na to, Natália. Dobre, tak v úvode sa môžeme porozprávať o tom, prečo vôbec investovať v Dubaji? Čím je to zaujímavé? A v podstate stále, keď si porovnáme na to, čo ten Dubaj ponúka, aké sú tam ceny nehnuteľností a v podstate čo aj tá rezidenčná budova vie ponúknuť tomu koncovému užívateľovi, tak stále sme cenovo veľmi nízko a v porovnaní s inými svetovými metropolami tie ceny rozhodne majú kde ešte rásť a vedia si takto investori vytvoriť veľmi pekný pasívny príjem. Ak by si to malo porovnať, povedzme, že máme tu sledovateľov, ktorí investujú aj na Slovensku. Hej, a v porovnaní s investovaním v Dubaji, aké výhody vnímaš, aké rozdiely vnímaš medzi týmito druhými krajinami? Rozhodne je to nulová daňová zaťaženosť. V podstate, keď si kúpiš apartmán v Dubaji, tak neplatíš žiadnu daň. Neplatíš daň z kúpy nehnuteľností, ani z prenajmu, ani z následného predaja. Čo v Dubaji jedine platíš je zápis do katastra a ten je vo výške 4% z celkovej ceny nehnuteľnosti. A keby si tak mala porovnať, že povedzme investovanie na Slovensku, že máme teda nejaký jednoizbový alebo dvojizbový byt tu na Slovensku v porovnaní v Dubaji, že aké sú tam ceny takýchto jednoizbových bytov alebo dvojizbových. A toto musíme trošku si tak uzrejmiť, pretože v Dubaji to počítame inak. Jednoizbový byt na Slovensku, pokiaľ to viem teda od mojich klientov, tak sa to tu chápe ako garzonka. Hovorím správne, myslel si to tak? Alebo myslíš kuchyňa spojená s obývačkou a zvlášť jedna spálňa? Garzonka, myslím, že garzonka, potom je jednoizbový byt a potom je dvojizbový. OK, pretože veľa klientov príde s otázkou presne ceny jednoizbového apartmánu a oni sú v tom, že to je jedna izba a že je to v podstate garzonka. Ale OK, tak jednoizbový apartmán chápeme ako jeden spálňový apartmán s jednou zvlášť spálňou, rozlohe približne 60 m2, 65. A čo sa týka ceny takéto nehnuteľnosti, záleží v akej lokalite sa pohybujeme. Či sme v predmestí Dubaja, čiže lokality napríklad JVC, JVT, Aržan, tak tam za jeden spálňový apartmán vieme povedať sumu približne 250-260 tisíc eur. A samozrejme primorská lokalita, tak tam sme trošku vyššie od tých 550 tisíc eur. V poriadku. A čo sa týka povedzme cien nájmov, že keď si spomenula teraz kúpnu cenu tohto bytu a ako sa tam pohybujú nájmy, že by som tam chcel zbývať. Ceny nájmov tiež sa odvíjajú od lokality. Keď si ale pozrieme napríklad predmestie Dubaja už spomínané JVC, je to teda lokalita, ktorá sa nachádza približne 15 minút od mora a tam ceny nájmov za minulý rok vzrástli o 17,4%. Čo sa týka výnosového percenta nájmov, tak v priemere je to 8 až 12%. Niektoré nehnuteľnosti prímorské môžu vykazovať niekedy
nižší percentuálny výnos, ako je to napríklad v predmestí Dubaja, kvôli tomu, že v tom predmestí kúpiš za menšiu cenu na meter štvorcový, čiže potom, keď to prepočítaš, tak to výnosové percento môžeš mať v tom predmestí vyššie ako napríklad v prímorskej lokalite. A keby sme sa pozreli napríklad na prímorské lokality, tak napríklad už dokončená lokalita Blue Water Island, je to teda ostrov, ktorý bol dokončený v roku 2022 a tam sa, poviem konkrétne číslo, tam sa dvojspálňový apartmán prenajíma za 120 000 eur ročne. Takže záleží. A taký povedzme bežný človek, ktorý by tam chcel ísť možno, že bývať, a tu poviem v Bratislave alebo v Trnave, v Nitre sa tie nájmy pohybujú jednoizbových bytov povedzme v rozmedzi 500 až 800 eur. A že ako by si toto vedela možno že porovnať? Za garzonku v predmestí Dubaja približne 1800 eur. A s tým, že tam ešte nie sú zahrnuté energie. Jednospálňový apartmán 2,5, môže to byť ale aj viac. Napríklad v Business Bay klient mal za mesiac október v čistom 5900 eur zisk z toho nájmu jednospálňového apartmánu. OK. Tak povedzme, že už je sledovateľ alebo klient rozhodnutý investovať a teraz, že aké sú také tie kritéria, ktoré by mal sledovať? Povedzme lokalita alebo možno, že to mesto, prípadne sledovať developera, alebo vieš, možno, že toto nejak mi ozrejmiť? Jednoznačne, čo je kľúčová a veľmi dôležitá taká vec, na ktorú by sa mal ten investor sústrediť, je zvoliť si edukovaného maklera, ktorý v podstate ho bude sprevádzať od samotného výberu toho investičného apartmánu až po následnú správu, možno aj ďalší predaj. Čiže rozhodne je to kvalitný a dobrý maklér, ktorý má RERA kartu. To je v podstate RERA skúška, ktorú nemusí, ale mal by každý dobrý maklér v Dubaji mať. Ďalej, čo sa týka developerov. Vždy našim klientom prizvukujeme, že nie každá investícia, tu máme takú zaužívanú frázu, že nie každá investícia v Dubaji môže byť dobrá. Je to pravda, pretože nie každý developer alebo nie každá investícia s developerom môže pre toho klienta znamenať plus. Práve naopak. Takže od toho sme tu my, tí realitní experti na ten trh v Dubaji, aby sme tým klientom naozaj odporúčili, ktorý developer je dobrý, ktorý má dobrú reputáciu, včasné dokončenie a ideálne vlastné konštrukcie, a ktorý v podstate to celkové dokončenie toho projektu je naozaj na kvalitatívne vysokej úrovni. Takže jednoznačne maklér a kvalitný developer. Čiže ako ťa počúvam, je asi lepšia cesta zvoliť cestu odborníka, ako si to nechať na vlastnú päsť. Je možnosť si kúpiť byt aj touto cestou, že sa povedzme ja sám rozhodnem a nebudem riešiť realitného maklera alebo experta? A je možné si kúpiť samozrejme apartmán aj na vlastnú päsť, ale keď si to zoberieš tak, že si niekoľko hodín letu od danej destinácie, tak nemyslím si, že je to správna a šťastná voľba, pretože ak máš tam to nekončí, že ty si kúpiš apartmán a ono týmto nekončí. Je tam milión ďalších vecí, na ktoré je dôležité myslieť. Keď už napríklad máš apartmán dokončený, alebo teda developer ti dá informáciu, že tvoj apartmán je dokončený, tak je dôležité ísť na hĺbkovú inšpekciu, skontrolovať ten apartmán. Ďalej je tam proces toho preberania kľúčov, pripojenie DEVI, plynu, internetu a následne možno teda ak sa klient alebo teda investor rozhodne, ďalej následný prenájom. Takže tou kúpou apartmánu to nekončí. Z toho mi vyplýva, že asi by bola drahá cesta, keby som toto mal riešiť a chodiť možno že na 5-6 krát do Dubaja. A v konec koncov by to bolo možné využiť lepšiu cestu realitného experta, hej, že keď sa tak prepočíta človek. Realitného experta, ale hlavne spoločnosti, ktorá všetko toto zastrešuje. Naša spoločnosť Move Homes naozaj klientom ponúka
kompletný servis. Čiže my nehnuteľnosť sprostredkujeme predaj, ďalej ich prenajímame, robíme kompletnú správu. Čiže napríklad, keď sa v tom apartmáne niečo stane, máme tým naozaj odborníkov, ktorí sa o tie nehnuteľnosti starajú. Čo sa týka údržby, upratovania, už spomínaná inšpekcia, ktorú som hovorila. Takže realitný expert, ale hlavne aj spoločnosť, pre ktorú ten expert pracuje. Rozumiem. Čisto tak zo záujmu, že existujú aj tam nejaké portály, povedzme na Slovensku si vie človek sám vyhľadať, že chcem bývať alebo si ísť do nájmu do nejakého bytu. Existujú aj tam takéto nejaké portály? Najväčšie sú Property Finder, Dubizzle alebo Baywood. Či to sú také najznámejšie portály, cez ktoré si tam ľudia buď hľadajú nájom, alebo kúpu nehnuteľnosti, predaj a tak ďalej. Teraz mám takú vec, že neviem, či to je overená informácia, ale to by ma zaujímalo od teba, že povedzme, že sedím doma v obývačke, viem si kúpiť byt aj z pohodlia domova, alebo musím niekam vycestovať? Naozaj asi 90% klientov mojich som nikdy nevidela naživo. A nikdy v Dubaji neboli a predpokladám, že ani nebudú. Čiže celý ten obchod prebieha online. V Dubaji nie je žiadna byrokracia, čiže ten obchod my uzavrieme behom 5-10 minút. Ten klient stačí, keď pošle platný pás, občiansky preukaz, e-mailovú adresu, telefónne číslo, adresu trvalého bydliska a samozrejme musí mať finančné prostriedky. Takže všetko to prebieha online. Rozumiem. A potom napríklad ja sa stretávam s tým na Slovensku, že ľudia chcú kúpiť nejaký byt na investíciu, ale zabudnú na nejakú kalkuláciu, že či to vôbec bude vychádzať. S týmto mi vie niekto pomôcť, alebo si to musím prerátať sám, aby mi to vychádzalo. Myslíš kalkuláciu na kúpu tej nehnuteľnosti? Povedzme, že by som rozmýšľal investične a teda budem možno mať teda nejakú hypotéku alebo vlastné zdroje, že či si to teda ja prepočítam sám, to výnosové percento, alebo vie mi to zastrešiť, povedzme, vieš mi to zastrešiť ty, alebo niekto? Áno, určite klientom posielam kalkuláciu, napríklad už len čo sa týka splátky a splátok toho daného apartmánu, ale aj následne predpoklad toho ROI alebo výnosového percenta z nájmu. Takže je to na základe diskusie s klientom a samozrejme aj takúto informáciu je potrebné tomu investorovi poskytnúť. Takže áno. Ja som nedávno počul klienta, že si kúpil investičný byt v Bratislave, ale nechcel tam dať nájomníka, pretože má pocit, že mu ho rozbijú. Ale tam bol ten cieľ, že nechá to pre deti, povedzme, že budú v budúcnosti študovať v Bratislave, tak ten byt je ako keby prázdny. Že deje sa toto aj v Dubaji, že si tí ľudia možno, že kúpia za účelom zhodnotenia a nechcú si tam niekoho dostať do toho bytu? Stretla si sa s tým? Mám klientov aj takých, buď takí, ktorí uvažujú tým štýlom, že keď je na Slovensku zima, tak tie zimné mesiace budú tráviť v Dubaji spolu s rodinou. Alebo čisto je to investor, ktorý si kúpi nehnuteľnosť, zaplatí 60% z ceny nehnuteľnosti a pre tou poslednou splátkou, keď má zaplatí tých 40% z ceny, tak to flipne. Takže záleží, akú tú stratégiu s investorom zvolíme. Pretože čo sme ešte nepovedali, to môžeme len tak na okraj možno zhrnúť, že ty keď si kupuješ investičný apartmán v Dubaji, tak ty ho nemusíš zaplatiť celý hneď naraz, ale máš splátkový kalendár od developera, ktorý je bezúročný a ty si v podstate tú nehnuteľnosť postupne splácaš. Čiže ako hovorím, ak sa s investorom rozhodneme nad stratégiou, že 60% ceny zaplatí a potom to flipne, tak my ďalej ponúkame tiež službu, že ten apartmán vieme odpredať a posunúť teda ďalej. Takže bude to takáto stratégia, alebo potom teda čisto nájom alebo využívanie toho apartmánu pre seba a pre rodinu. Dobre si spomenula to financovanie, to sa chcem práve potom spýtať v druhom dieli, kde by sme prešli detaily, pretože to je komplexná téma a môžeme to potom porovnať aj so slovenským trhom. Ale na okraj, keď si spomenula, čiže je možnosť si zobrať teda nejakú hypotéku alebo kúpiť hotovosti, hej, že ty máš teda akú skúsenosť, keď tak v krátko si môžeš povedať, že čo viac ľudia využívajú. Sú viaceré spôsoby financovania. Prvý spôsob financovania je buď, že zaplatíš celú tú sumu za ten apartmán naraz.
To ale využíva málo ktorý investor. Najviac investorov využíva splátkový kalendár od developera. To nie je hypotéka, ale je to splátkový kalendár, ktorý poskytuje developer. Ten splátkový kalendár je bezúročný a najčastejší je tento splátkový kalendár v pomere 60-40. Čiže 60% ceny zaplatíš počas výstavby, tá výstavba trvá dajme tomu 2-3 roky a potom 40% ceny zaplatíš pri handover, čiže keď je ten projekt úplne dokončený. A ďalší typ financovania môže byť pomocou hypotéky na tú poslednú platbu, tých 40%. 60% z vlastných zdrojov a 40% hypotéka. A dá sa ešte platiť aj kryptom. Takže. Super. O tom kryptomaniaci môžete kupovať. Niekedy inakedy. A detaily potom preberieme v inom dieli. A taká posledná vec by ma zaujímalo, že čo ak by mi to už prestalo dávať zmysel, že teraz je to vyzerá byť, že všetko je super, ale čo ak by som chcel predať taký byt? Že na čo sa môžem pripraviť? Je to vôbec možné? Alebo na Slovensku, čo viem, tak do 5 rokov, ak predáme byt, tak potrebujeme zaplatiť vysokú daň. Že ako to je v Dubaji. Ako som v úvode spomínala, tak v Dubaji sa žiadne dane neplatia. A vieš nehnuteľnosť predať už po zaplatení prvých 35 až 40% z ceny. Čiže ty nemusíš zaplatiť 100% z ceny nehnuteľnosti, ani tých 60%, ale zaplatíš 45 alebo 40%, záleží od developera a môžeš tú nehnuteľnosť predať. Takže je to možné. Bez toho a v podstate neplatíš žiadnu daň, neplatíš žiadny poplatok. Zaplatíš jedine tie 4%, čo som hovorila na začiatku, katastrálny poplatok, tie platíš hneď na začiatku v prvej platbe, ale potom už nie. Okay, ešte mi napadlo jedna taká otázka, že stále sa spomína developerský projekt. Je možno si kúpiť aj nejaký už byt, ktorý je starší alebo už fungujúci? S niektorými investormi mám presne takúto stratégiu, že pretože niektorý investor je taký, že nechce čakať tie 2-3 roky na to, kým sa tá nehnuteľnosť dostavia, tak v tom prípade volíme stratégiu, že kúpime už hotový apartmán, ktorý možno si vyžaduje nejakú rekonštrukciu a je potom pripravený samozrejme behom mesiaca 2 na prenájom. Takže záleží. Je možnosť využiť teda aj takúto investíciu už do hotovej nehnuteľnosti. OK. Ja v poslednej dobe sa stretávam s tým ešte, že ľudia by aj chceli, ale boja sa, že niekto im to poničí, tú nehnuteľnosť. A radšej potom sú ochotní využiť služby nejakej správcovskej spoločnosti, ktorá sa im o tom bude starať. Toto je teda bežné v Dubaji, hovorí, že takto fungujú. Mňa by skôr zaujímalo, že aké sú tam možno poplatky z toho nájmu. Viem, že na Slovensku si spoločnosti, ktoré toto riešia, pýtajú povedzme 10 až 20% z nájmu, že ako je toto v Dubaji. Rovnaký poplatok si pýtame my, teda naša spoločnosť. Ak klientovi prenajímame apartmán na krátkodobý nájom, čiže sú to platformy Airbnb alebo Booking, tak tam si berieme 20% z toho výnosu. Ak sa bavíme o dlhodobom nájme, tak 6% z celkového ročného nájmu. Pretože aj ten dlhodobý nájom si vyžaduje nejakú starostlivosť o ten apartmán. Môže sa tam čokoľvek stať a vždy tomu klientovi sa radšej viac oplatí zaplatiť ten 6% poplatok, ako by si mal riešiť letenky a proste ísť do Dubaja, keď sa niečo v tom apartmáne vyskytne. OK. Tak ja myslím si, že v rámci tohto dielu, ako si kúpiť prvý investičný byt, máme jasno, tak ja by som len dodal to, že ak by vás zaujímala nejaká otázka, ako možno, že investovať alebo urobiť ten prvý krok, pokojne mi napíšte do komentára a pokúsime sa vám zodpovedať ďalšie otázky. A nezabudnite toto video podporiť lajkom a odberom na môj kanál. Tak vidíme sa pri ďalšom videu, Natália. Teším sa. Ahojte. Ahojte.